Ivko, a ty si celkom kokot. To sa ti môžu dodať oku, ale dráda je všetko. To je všetké poruchy zvierat. Nemám, ale budem mať sáňa. Prečo potrebuješ? Na čo potrebuješ? Potrebuješ?
Ja mu hovorím, že to je odpad sociálne slabý, tak to sa mu chcel pripomenúť, takže haló, keď zábore, keď sa ime tu není, ja by som potreboval. No čo ty potrebuješ, ja ma bolím. Víš, ak ja som sociálne slabý, potrebujem Tinderku zobrať toto bája, kde na to mám zobrať? A ty si myslíš, že sa na toto budú minať tvoje penáze? Istý barát, to je krásne toto, čo si povedal. No, no, pekne. Tam máš pecík, Tinko. Nemôže si to odnikať na Lidlka, to bol by som nikde. Som rozmýšľal, že z Eurofondom, ale kde by som poťahol. To tam nebožiť, ja tam mám to nebožiť. Dobre, Milare, tu páni... Čo, napečeš? Ty si taký dobrý z geografie. No, to tam by išlo, Dicko. Počka, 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 od Eleho. Čo, Dicko? Kajtman, Petko. Bukurešť. Dobre, že si to robí, Vybore. Jak to by všetko? Všetko, to by išlo, to osoba, ktorý neuveríte. Ну, в общем, по-другому. Ну, а ну, ты не была такая, как ты делала.